No, volám sa Zuzana Smoradová a mám teraz momentálne 32 rokov. V 2013 počas skúškového obdobia mávala som tréningy v futsalu v Košiciach a študovala som v Prešove. Medzi tým aj party, aj koncerty, proste všetko dokopy. Bola som človek, ktorý nevedel povedať nie. Mala som pocit, že nič nestíham, všade som bola. A prišiel jeden deň, keď mi prišlo doma zle, točilo sa mi v hlave, bolela ma hlava a nevedela som rozprávať. Ja to neviem opísať to, ako keď takto dostane asi mŕtvicu, alebo je to tak vypadalo, ja som nevedela poskladať slovíčka, keď som čítala nič. Išla som za bratom, zobrala som ešte tabletky a potom to za hodinku nejak prešlo, ale on povedal, že mám ísť k lekárovi, tak išiel so mnou a vlastne doktor sa ma pýtal, že čo, akože čo mi je, prečo to asi vzniklo, ako fungujem a povedal, že to mám z toho, že neoddychujem. A sa ma spýtal, či si zapálim cigaretku. A ja som povedala, že tak raz za čas áno, hej, aj cez skúškové. Takže vie, že nepôjdem na plúcne, ale že mám ísť. Bolo by dobre, kedy som šla. A podľa mňa človek má nejaký šiestý zmysel a ja som šla. A vtedy to dostalo rýchly spát. Išla som na rentgen. Moja pneumologička si myslela, že mám v podstate mi tak vidno viac obrysy kvôli tomu, že som štíhla. A nakoniec to ma poslala na CTčko a tam to vlastne začalo. Týždeň na to som musela ísť do Hák. Jeden pán išiel vnúka a čakala som na výsledky, to už mali byť hotové. A on vyšiel vonku, že vy ste slečna Smoradová. Ja poviem, že áno, že prečo? Dobre, zatvoril dvere. Čakala som zase, som vedela, že asi dačo nie je dobré. Potom vyšiel vonku a u vás takto v rodine sa na niečo lieči, dať nejakú plúcnu fibrozu alebo niečo s plúcami. Hovorím, že ako nikto, bežné choroby. A tak vyšiel a povedal, že on nechápe, čo vidí a čo vidí na CTčku, že vidí, ako keby tam bol 80-ročný človek, ako CTčko plúca. Vlastne sú fibrotické cysty zjazvené a vtedy akože to bol taký zlom. A od týždeň na to som išla vlastne do Hák, že čo je vlastne so mnou, lebo príznaky som nemala žiadne, doslova, vôbec. A ešte vládzem, ešte doteraz musím poklopať viac ako rovesníci. A vlastne aj tiež, keď som prišla do Hák, videli ma tam, prišla ráno vizita, no kašlete, ťažko sa vám dýchá, vykašľávate krv a ja stalo, že nie, a prečo ste tu? Ja neviem, pozrite si CTčku. A vlastne tam potom tiež všetky výsledky som mala dobré, od spirometrie, difúziu, proste úplne všetko. A nakoniec som musela ísť vlastne na biopsiu, kde mi ako vyšlo, že mám pľúcnu fibrozu nešpecifického charakteru. A potom vlastne som išla za mojou pľúcnou, ona kedy robila vo Vyšných Chágoch a ona mi vybavila v Nitre pneumologa, čo je ako jediný odborník asi na Slovensku, čo sa tomu tak venuje, on aj knihy píše. A on mi vybavil až pani docentku v Prahe, aby mi diagnostikovala vlastne, že čo nie. Že keď on ma videl v Nitre, tak povedal, že veľa som o vás počul, ale toto som nečakal. A ja som sa pozerala na že prečo? A vy bez kyslíku, vy idete, vy športujete, vy niečo robíte a hovorím, že a prečo nie? Že je to také zvláštne, atypické. A vlastne chodím teraz, aj chodila som na ako prehliadky na CTčka každý pol rok. A vlastne až 2019 som mala prvýkrát problém, lebo stále mi hovorili aj lekári, že Zuzka, vy si neuvedomujete, čo vám je, len vy to necítite, lebo pľúca nikdy nepovia. Už keď cítite problém, už je neskoro. Keď sa vám ako ťažko dýcha, alebo kašlete, alebo nevládzete chodiť. A vtedy vlastne som mala spontánny pneumotoráz, mi spadla celá ľavá strana. Vlastne tam mi robili aj biopsiu z tej ľavej strany a mesiac som skončila nečakanie na hadičkách. A vlastne príznaky toho boli také, že som išla prepísať s mamkou auto do Košic a ja, že bolia ma nejaké rebra, lopatka, ruka. A už predtým, také 2 dní som bola taká chorľavejšia, ale išla som aj zahrať futbal s kamarátmi, keď som prišla na východ, aj do posielky. Ale už cestou z Košíc som nevedela dvihnúť ruku. Tak vlastne už to potom sme volali pneumologičke, že čo, a už to išlo. A skončila som na iske. A museli ich nedrenovať potom. A potom vlastne koncom roka som mala ďalší pneumotoráx v 2019, ale to už bol taký malý, že sa stiahol sám. Keď som mala ísť na trvalú do Švajčiarska, som sa aj žiť.
Ale život mi stále nejak ukázal, že sa mám vrátiť na východ. Takže asi tak. Vyhliadky mi nikto nevie povedať, moje ochorenia, aké sú. Napríklad teraz som bola trošku taká nachladená a som mala bolesti v rebrách. A stalo sa to v noci, čiže som ako nerobila nič, tak na druhý deň som išla ku všeobecnej doktorke, nech ma aspoň to počúva. A ona mi povedala, Zuzka, hocikedy príďte, lebo teraz vám poviem, že všetko je dobré, ale o hodinu to môže byť úplný. Takže vyhliadky nemám žiadne. A keď to tak poviem nahlas, tak áno, aj sa bojím. Klamala by som, keby som povedala, že nie. Život je veľmi krehký. A u mňa sa to môže fakt zmeniť z minúty na minútu. A tiež niekedy, áno, užívam si život tu a teraz, ale poviem úprimne, že niekedy vás cutne ten vír spoločnosti. Že každý sa ponáhľa, vy sa zrazu začnete ponáhľať a potom sa musíte, takže a stop, že nenechaj sa vcúpnúť do toho systému. Podporu mám z každej strany, aj u rodiny, ale z začiatku to bolo veľmi ťažké. Keď som ja prišla z Hák, tak ja som v živote vyrovnanejší človek nebola. Vtedy som dokázala akože asi pol roka žiť tu a teraz. Len to si asi žiaden rodič, alebo ten, ktorý niečo také prežíva, si vie predstaviť, čo bolo u rodičov. Môj ocko mi išiel darovať kľúča. Každý deň sme spolu chodili do lesa, rozprávali sme sa veľa a keby nebolo ich tu nesom. My napríklad tým, že neberiem ja žiadne lieky, alebo nám bolo povedané, že mi nič nepomôže, tak sme skúšali všetko. Máme výživové doplnky, solné jaskyne, príroda, aj sme rozmýšľali kúpiť dom buď pri mori, v horách, kde je vlastne čistý vzduch, alebo v podstate fibrotické plúca je aj znečistené ovzdušie. A podľa mňa mám super ako okolie. Veľmi by to nebolo ono. A čo sa týka ešte jazdím na motorke, takže to mi pomáha vyvetrať hlavu. Veľmi. Chodíme na výlety, takže to je super. Tam mám tiež, ale ľudia vás mňa vnímajú ináč tým, že keď sa na mňa pozrú, oni nevedia o ničom. Takí, čo nevedia veľa vecí o mne. Lebo v podstate, keď ma takto vidí, tak som ako bežný, normálny človek. Pracujem v podstate v rodinnom podniku, máme potraviny, máme asi 10-12 zamestnancov, čiže človek ide do roboty v podstate ako kedy sa mu chce, ale v práci stále. A musí tiež vedieť, akože spať stačí. Keď som chodila niekedy, že veľa, že aj od 4. do 10. večer, tak ocko mi chcel zobrať kľúče, ale ma naučil akože nespadne, poď sa prejsť, toto neutečie. Takže tak. Ale dá sa s tým normálne pracovať. Všetko. Akorát už nevládzem tak, ako niekedy dvíhať ťažké. To sa priznám. Môžem povedať, že mi to nevzalo nič. Beriem to skôr ako nejaký dar. Lebo konečne ten človek, ako ja, vieme žiť. My už neprežíva. Sa neponáhľa za niečím, že chce mať niečo. Nie, on si užíva ten čas, lebo najviac, čo vám človek v živote môže dať, je to, že sa vám bude venovať, že snáď chvíľu. Že nebude utekať niekde za niečím, za čím, že si kúpi, bude mať peniaze, kúpi si mobil, sa poteší na jeden deň, 2 dní a čo má z toho. A zmenilo to aj moje okolie, vôbec nevzlom. Rodina začala držať viac pokopy, priatelia začali viac vnímať. Veľa ľudí mi povie, že už viem, čo nám hovorí, že keď máš zdravie, máš všetko. Lebo proste v dnešnej dobe fakt, ako ľudia sa len plašia, sú k sebe nepríjemní, zlí a prečo? Za to, že ten má viac a čo? Čo má z toho? To vnútorné šťastie tým ľuďom chýba. A práve tí, čo majú to možnosť, jak ja napríklad, a dostanem druhú šancu, lebo tiež nevedeli, či v 2019 prežijem, tak proste to vnútorné šťastie úplne niekde o level inde. A je to smutné, že ľudia potrebujú takýmto spôsobom to pochopiť. Takže mne to skôr niečo dalo, ako vzalo. Ako mám strach, veľký, by som klamala, ale čím viac chcem to riešiť, tým viac sa zamotávam v hlave, preto sa snažím žiť normálne. Ako úplne. Lebo keď začnem čítať o tom, na psychiku mi to dobre nerobí. Ale som teraz v kontakte s jednou pani, na základe toho článku som si prečítala a
a on ma tiež čaká. A vlastne aj príznaky negatívne sú to, že má napríklad skoliózu a nikto nevedel prečo. Bo vlastne, keď máte nejaké fibrotické pľúca, sa vám deformuje hrudník. To je taká akože ďalšia vec, hej. Tým ma viac boli lopatka, ale chodím Nordic walking, začala som Qigong, cvičím, hej. Vlastne tie výmeny energií a je to aj o tom. A veľa je plave. Lebo keď som sa dozvedela o jednej slečne, ona bola prvá na Slovensku, 14-ročná, 15 mala vtedy, keď transplantovali pľúca, tak ja som mala pocit, že aj neviem sa nadýchnúť v noci. A to bolo len plave. A vlastne človek, keď oddychuje a je šťastný, tak proste podľa mňa aj moje pľúca sú príčinou niečoho, čo som niekedy možno zažila. A niečo bolo spúšťať, že sa to akože rozprúdilo. Neviem, čo to je do dneska, možno raz na to prídem. Ale nie je to zlé. Ale tiež som videla minulého roku pacientku na liečení a tiež je z východu a ona je hovorila presne to isté, čo mňa skúšali aj nové lieky. A vtedy som tiež začala mať strach, lebo prvýkrát som videla, že čo to môže spôsobiť. Ona keď išla po romenke, ona bola úplne v poriadku. Bol mierny popček, ona sa začala tak dusiť, že sa nevedela pohnúť. A vtedy človek dostane strach a má pocit, že sa nevie nadýchnuť, lebo je vlastne taký stiesnený. Keď si uvedomí, že čo môže nastať. A ja musím skôr dávať pozor na to, aby som neprepiskla niečo, lebo ja mám rada život a musím aj spomaliť a určiť si tú hladinu, čo je pre mňa najťažšie, že napríklad išla by som cvičiť a budem dvíhať ťažké váhy, no ja nemôžem, aj keď vládzem, lebo proste by mi mohla cista pretrhnúť pľúca tým vysokým tlakom. Alebo ešte, keď budem chcieť mať deti, tak tiež musím ísť na cisársky rez. Lebo pri normálnom ako pôrode tie pľúca to nedali s tým tlakom, čo by bolo spôsobené. Ale to sú, môžeme to brať negatívne alebo pozitívne, ale skôr je to zvláštne, ale ja tomu hovorím dar, čo mám. Lebo by som nebola taká, aká som. Ani tým, čím som. Keď mi zistili vlastne, že mám niečo s pľúcami a že je to zlé, tedy ešte, kým som čakala, kým pôjdem ako dlhák, tak som bola u jednej pani doktorky často známej. A tam sa ako kuchynke stretávali a zrazu ako prišli také mama a dcera, oni mali optikum. A hej, boli také smutné, celé v čiernom a mi hovorili ich príbeh. A ich dcera, vlastne jej dcera študovala v Prahe medicínu a všetko super, v poriadku a ona zrazu zavolala domov, že mamka, že ako ťažko sa mi dýcha, že nevie, čo sa deje. A ona mala sarkoidózu, čo je tiež pľúcna fibróza a zistili jej v neskorom štádiu, čiže ona do pôlroka zomrela. Takže nepodceňujte svoje pľúca, lebo máte len a treba sa o ne starať a kontrolovať ich. Lebo pak už keď to pocítite, už pak je neskôr, lebo aj sarkoidóza sa dá liečiť počiatočne.